Chcem vám predstaviť môjho hostia, Mary Catherine Baxter. V apríli 1976 o 2. hodine ráno ste mali neočakávanú návštevu. Povedzte mi, čo sa stalo? Modlila som sa a zjavil sa mi Ježiš Kristus v ľudskej podobe. Moju izbu naplnila oslnivá žiara a keď ustúpila, stál tam Ježiš a povedal: Zjavil som sa ti s tým zámerom, aby som ťa zobral na cestu a ukázal ti hlbiny, muky a rozličné úrovne pekla. To, čo ti ukážem, je posolstvo pre celý svet, nie len pre pár ľudí. Vysvetlil mi, že uvidíme hrôzu, trápenie a žiaľ, lebo sa budeme rozprávať s ľuďmi, čo sú v pekle, a ja to mám zapísať. Keď ste navštevovali peklo, bol tam niekedy okamžik, kedy ste okúsili presne to, čo ľudia zažívajú dole v pekle? Áno, povedzte mi o tom. Stalo sa to 2-krát počas 20. dňa v pekle. Chodila som do pekla počas 30 nocí, vždy na 3 hodiny. 30 nocí? Určite ste si želali, aby to už skončilo. Samozrejme. Teraz sa nám o tom ľahko hovorí, keďže sa to stalo v roku 76. Ale všimol som si, že o týchto veciach ani teraz príliš rada nehovoríte. Mám pravdu? Je to tak. Prečo? Trápi ma to kvôli ľuďom, čo sa dostanú do pekla. Sú stratení navždy a nemajú už žiadnu nádej. Takže začnime. Kde sa nachádza peklo? Je uprostred zeme, má tvar ľudského tela ležiaceho na chrbte. Má rozličné úrovne, stupne a rozličné ohne mučenia. Ako sa tam niekto dostane? Cez brány pekla. Majú podobu tunelu, vyzerajú ako tornáda, čo rotujú a stúpajú do atmosféry, ale sú spojené so zemou. Oni ich volajú tunely, ale Ježiš ich nazval bránami pekla. Ľudia, ktorí odmietajú Boha, doslova zostúpia cez tieto brány do pekla. Vráťme sa však k mojej pôvodnej otázke. Aký je to pocit, keď sa ocitnete v pekle ako človek, ktorý je oddelený od Boha? Bola to, myslím, 20. noc, keď mi Pán povedal: Neuvidíš ma, ale budem s tebou. A musíš zažiť niečo, čo ti potvrdí realitu toho, čo si videla. Aby si bola absolútne istá, že toto je skutočnosť a nie predstava. Keď to povedal, zmizol a nevidel som ho. Okamžite som zacítila prítomnosť zla, obstúpili ma démoni, chytali ma a hovorili: Tvoj Ježiš ťa opustil. Keď sa ma dotýkali, ako by mi milióny žiletiek rezalo telo. Aj keď som bola duch, všetko som cítila, hoci moje telo ležalo hore v spálni. Všetko som vnímala, výkriky a bedákanie mŕtvych, a aj to, prečo sú v pekle. Prišiel ďalší démon a povedal: Strčíme ťa do cely, lebo Ježiš ťa opustil. A vysmievali sa zo mňa. Dali ma do väzenskej cely, kde oheň siahal až po moje nohy a pálilo to. Sit, aj keď som bola v duchu, skutočne som cítila, že mám nohy v plameňoch. Mala som ich spálené a od bolesti som kričala a pýtala sa: Ježiš, kde si? A začala som citovať Božie slovo. Ako som to urobila, démoni začali kričať a ustupovať. Ako som hovorila o krvi Ježišovej, o tom, že som spasená a nepatrím tam, ale bola som tam ako stratený hriešnik, presne na jeho mieste. Hovorili ste, že ste boli schopná vnímať bolesť. Vnímali ste tam aj nejaký zápach? Hrozný. Zápach síry, zhnitého spáleného mesa. Vzduch bol tak ťažký, že ste tam ledva dýchali. Čo však ešte bolo strašné, boli výkriky mŕtvych, bedákanie a plač z lútosti nad tým, že odmietli Ježiša. A démoni im pripomínali, že mohli mať Ježiša, mohli byť znovu zrodení a zachránení na večnosť od tohto zatratenia. Mohli by ste mi popísať jeden prípad človeka, ktorý tam bol a rozprával sa s Ježišom? O čom hovorili? Ježiš hovoril s mnohými, ale najviac mi zostala v pamäti jedna žena. Kedysi kázala Božie slovo, ale jej muž neodolal pokušeniu a vyspal sa s inou. Potom sa jej s tým priznal a prosil ju o odpustenie, ale ona povedala: Nie, nikdy ti neodpustím. Išiel za pastorom a povedal to aj v cirkvi a oni mu všetci odpustili.
Ale žena sa veľmi nahnevala a hovorila, kážem Božie slovo, ja som taká svätá a on taký hriešný. Výsledok bol, že prestala čítať Bibliu, modliť sa a naplnila si vnútra zlobou a nenávisťou. Nakoniec vzala pušku a zabila muža, jeho milenku a seba. Skončila v pekle. Aj keď sa to stalo dávno, stále mala v srdci toľko horkosti. Ježiš jej povedal, mala si žiť to, čo si kázala. Mala si mu odpustiť a pochopiť ho. Namiesto toho si sa poddala diablovi a hriech nenávisti vstúpil do tvojho srdca. Toto jej povedal Ježiš. Spýtam sa vás niečo. Keď vás prevádzal peklom, pokúšali sa s ním nejakí ľudia rozprávať. Ako vyzeral takýto dialóg? Mnohí s ním hovorili z rozličných národov a jazykov, ale on rozumel všetkým. Keď sa ľudia dostanú do pekla, sú zadelení podľa hriechov, ktoré páchali na zemi. Napríklad klamárov dajú medzi klamárov. Takže sú tam akoby skupiny ľudí? Áno, tak ako Biblia opisuje rozličné skutky telesnosti v liste Galatianom. Keď Kristus chodil medzi nimi, vystierali k nemu ruky. Tých, čo som videla, boli už len kostry bez mäsa, krvi, vlasov a vnútorných orgánov. Ale cítili, rozprávali, hýbali sa a kričali, zastav ten oheň, nech nás už viac nespaluje. Niektorí kričali slova lútosti, iní preklínali Ježiša a vyčítali mu. Keby ma môj sused varoval, keby ma niekto zavolal do cirkvi, veľa ľudí na neho vykrikovalo. Je tam možnosť nápravy. Ak je niekto poslaný do pekla, je možné nejakým spôsobom dostať sa von? Absolútne nie. To, o čom tu hovoríme, je fascinujúce, lebo keď ľudia zomrú, pôjdu na jedno z dvoch miest. Do neba alebo do pekla. Mary Baxter navštívila obe miesta, takže môžeme vidieť dopredu, aké to tam bude. Zažili ste stretnutie s Ježišom za jediným účelom. Navštevovali ste peklo počas 30 nocí. Prečo to urobil? Kvôli tomu, aby získal stratených, oboznámil ľudí a pripravil ich na jeho druhý príchod. Väčšina ľudí neverí v skutočné peklo. Áno, viem. Povedzte mi, čo najhoršie ste tam videli? Najviac mi utkveli v pamäti dve veci. Jednou boli jamy naplnené ohňom. Zažila som to v 15. noc. Bol tam so mnou anjel Boží, ale tiež aj Ježiš. Videla som miesto, kam prichádzali zo zeme duše ľudí a boli hodené do jamy s tekutým ohňom zmiešaným s žeravou lávou. Toto bol Boží súd nad ľuďmi, ktorí počuli pravdu, poznali ju, ale vedome vzdorovali Bohu, rúhali sa mu, alebo učili iných falošné učenia a zviedli ich. Takže sú tam rozličné úrovne trestov? Áno. A potom tam bola ohnivá rieka, ktorú som videla od začiatku mojich návštev pekla. Bola asi 2 metre široká a hlboká a plamene šľahali do výšky 3 metrov. Boli v nej tisíce ľudí spojených reťazami a v ohni bolo napísané toto slovo Božie. Tí, ktorí milovali vlastné telo viac ako Božie prikázania. Boli to muži, čo milovali mužov a ženy, čo milovali ženy. Pre zaujímavosť. Bolo tam zvláštne miesto pre ľudí, ktorí žili ako homosexuáli? Áno, bolo to v tejto oblasti. Boli spojení čiernymi reťazami a ponorení v rieke, ktorá tiekla celým peklom rýchlosťou okolo 100 km za hodinu. Cítili veľkú bolesť. Kosti mali rozpálené do červena a kričali. Nik sa nestará o moju dušu. A ešte hovorili, varuj ľudí, aby sa sem nedostali. Väčšina ľudí v pekle na mňa kričala, odkáž mojej rodine, aby nešli do pekla. Povedz im, aby prijali svojho spasiteľa. Toto mi stále hovorili. Ľudia tam bedákajú a nikoho to nezaujíma a preklínajú jeden druhého. Je to tam strašné. Veľmi zlé spomienky mám aj na srdce pekla. Je určené pre pokrytcov a odpadlíkov. To srdce je skutočné a má veľkosť futbalového ihriska. Potiahnuté je haďou kožou a bije ako skutočné srdce. Sú v ňom umiestnení ľudia, ktorí veľmi ublížili cirkvám, pastorom alebo útočili na kresťanské programy, ako je váš. Boh ich na zemi znovu a znovu varoval, ale neprestali. Najväčšie varovanie na zemi je urobiť pokánie, lebo ak to neurobíte tu,
tam je už príliš neskoro. Najlepšie pre ľudí je, ak sú varovaní pred hriechom. Odvráťte sa od neho a choďte k Bohu. A to sa volá pokánie. To, o čom tu hovoríme, nie je fantazírovanie. Väčšina z nás vyrástla pri televízore a filmových trikoch a myslia si, že toto je výmysel.